Vakcínu proti tzv. Prasacej chrípke už testujú na ľuďoch. Lekári očkujú obyvateľov v 8 amerických mestách. Ak budú testy úspešné, prvé dávky novej vakcíny budú predávať už na jeseň. Spojené štáty sa obávajú novej chrípky a predpokladajú, že vírusu podľahnú tisícky ľudí. Skúška vakcíny na 2800 dobrovoľníkoch by mala overiť bezpečnosť a účinnosť očkovacej látky. Na svete je takmer 170 000 nakazených, väčšina obetí pochádza zo Severnej a Južnej Ameriky. Doživotie dostal bývalý nemecký dôstojník nacistickej armády. Dnes 91-ročný Josef Schengráber je vinný za masakru v Toskánsku počas druhej svetovej vojny. Podľa súdu nariadil zabitie 14 civilistov. Bol to jeden z posledných procesov s nacistickými zločincami. Na predmestí čečenskej metropoly Grozný našli mŕtve telá šéfky miestnej mimovládnej organizácie a jej manžela. Uniesli ich neznámi ozbrojenci. Len pred necelým mesiacom uniesli a zavraždili prominentnú aktivistku. Austráliu trápia zatúlané ťavy. Vláda ich preto ide odstreľovať. Populáciu ťav musí zredukovať aspoň o 2/3. Divé ťavy napádajú ľudské obydlia, devastujú vodné potrubia. Okrem toho, že strelci budú mať voľnú ruku, úrady špekulujú, ako mäso predať v podobe chutných ťavých burgerov.